to Max stihol, pretože nám už sa tu zoraďujú jazdci v kategórii T4 na štartový rož. Prvé preteky boli naozaj obrovská dráma, tak to poďme sledovať teraz, čo nám prinesú. A v tomto momente bolo odštartované opäť tá pravá strana gridu, mala lepší štart. A zdá sa, že Juraj Mikoš si udržal svoju vedúcu priečku. Za ním by to mala byť Laura Veterová, ktorá už tentokrát nenechala nič na náhodu a opäť veľmi dobre odštartovala. Dokonca tam ešte trošku nakúkala na tú vnútornú stranu Mikoša, ale zatiaľ tam nič neskúsila. Tretí je Martin Por. Oni tam boli v obrovskom súboji, v podstate až do tej cieľovej čiary. Zatiaľ celá šestica tejto novej a tak trošku revolučnej kategórie T4 pokope. Môžeme vidieť, že Veterová, ona v tej prvej jazde tak celkom rýchlo opadla v momente, ako ju predbehli. Teraz ale zdá sa, že má veľmi dobré tempo a dokonca mám pocit, že by tam mohla atakovať Mikoša do prvej zákruty. No mal som pocit, že tam bolo mierne naťuknutie. Pozor na ten padajúci predný nárazník. Niektorí z jazdcov tam využívajú celú šírku trate a ešte niečo navyše. A opäť Veterová ako keby, že má takú tú sekundu toho, že to vyzerá, že pôjde pomaly na prvé miesto a potom to zrazu opadne. Tu ju už takmer prekonal Martin Por. Laura Veterová zatiaľ drží tú druhú pozíciu, ale pozrite sa, ako si už Juraj Mikoš nadbehol nejaký náskok. Ešte tam využíva to ľudské DRS. A Laura nám v tej prvej jazde, a teda pevne verím, že tomu nebude teraz zvedla ako taká kvetinka v tomto teple. Pevne verím, že to bolo skôr akože vednutie jej stroja, ako jej samej, a dúfam, že nájde miesto, ako udržať rýchlosť za rýchlo jazdiacím Jurajom Mikošom. Momentálne ale Juraj Mikoš je pomerne rýchly a... No a Martin Por teraz, prepáč, to po vonkajšku skúša, teraz si to nachystá na lepší výjazd, ale Laura si tú motokáru dala do pozície, kedy mu naozaj zamedzila akejkoľvek akcelerácii, takže toto bolo veľmi šikovné z jej pohľadu. No naďalej jednoducho nedokáže stíhať tempo Mikoša, ktorý uteká. Laura je ale v ostatnom kole o 50 pomalšia, ako je to v prípade Juraja Mikoša, a neubrzdený Martin Por, ktorý to skúša, kde sa dá, je od nej o desatinku rýchlejší, takže asi to bude otázka času, či sa podarí tejto dvojici nejakým spôsobom niečo vymyslieť, hlavne teda Martinovi Porovi, ktorý teda zjavne má rýchlostne navrch. Aj keď v tomto kole tomu tak presne nebolo, by išli čas veľmi podobný. Martin tam skúša takou zase čistou stopou niečo na štýl Adama Horváta z Mikromaxov. Áno, tiež mám také déjà vu mierne. Teraz tam ešte trošku aj Martin Por naťukol Lauru Veterovú na rovinke. Nejaká tá gestikulácia. Začiatok. Ono je problém, že Laura Veterová ide v T-senior a Martin Por ide v junioroch. Čiže Laura ho brzdí, aby on dokázal bojovať vpredu idúcim Jurajom Mikošom, ktorý časom v ostatnom kole je veľmi podobne na tom, ako je rýchly aj Martin Por je rovnako rýchly ako Mikoš. Takže možno to bola gestikulácia, tak Uhni. Čo ma tu brzdíš? Ja mám svojho supera tam, hej, a tu s tebou nepotrebujem pretekať, lebo mi to nič nepomôže, len ma to vzdiali od môjho supera, takže toto je väčšiná taká zapeklitá situácia týchto kategórií naprieč motoršportom, kde v podstate výkonnosť strojov je totožná, len sú rozdielne, či už tie grady jazdcov, teda stupne ohodnotenia tých jazdcov, alebo teda v tomto prípade tie kategórie, ktoré sú, myslím, že rozdelené na základe veku. Takže jednoducho vždy dostáva prednosť to celkové umiestnenie, to celkové víťazstvo, že málo kto sa uspokojí iba s nejakým víťazstvom v rámci kategórie, špeciálne keď je vás 6 na trati, tak tu sa naozaj najviac rátajú tie výsledky z pohľadu toho celkového poradia. Tá voľba stopy Martina Pora si myslím, že v prípade triedy T4 by mohla byť kľudne aj z takého užšieho profilu, lebo štvortakný motor je typický tým, že by sa mal vedieť odpútať
aj z úzkej zákruty, nakoľko teda disponuje oproti dvojtaktným motorom väčším krútacím momentom v nižšom spektre otáčok. Na druhej strane Laura ide z motokáru špecifikácie T4 Senior, ktorá pravdepodobne môže mať nejaký ten výkonový parameter mierne navyše v prospech nej voči Martinovi Pórovi. Takže Martin vidno, že nedokáže s touto situáciou nič zásadné spraviť. Aj keď je momentálne držiteľom najrýchlejšieho kola a je v podstate na desatinku rovnako rýchly ako, alebo desatinku pomalší, ako je to v prípade Laury, čiže to bude ten dôvod, prečo ju nedokáže pokoriť. A vzájomne o niečo v ostatnom kole dobiehajú Juraja Mikoša, čiže je otázne, že ak by preteky pokračovali takýmto tempom ďalej, či nedojde k redukcii toho odstupu na Juraja Mikoša a prípadne nejakému trojsúboju, ktorý v podstate, keď pozeráme cez naše komentátorské okienko mimo displeja na prejazd na celú rovinku, tak vidno, že Laura ten náskok stiahla. Ten náskok momentálne na Juraja Mikoša už je menší, ako tomu bolo predtým. Konkrétne 0,4 sekundy, tak, aby som bol presnejší. Čiže je to odstup podobný, ako má Martin Pór na Lauru Vetterovú, čiže tu môže dojsť ešte k nejakému súboju, aj keď pravdepodobne budeme mať predsa už iba jedno kolo a v podstate už sme v poslednom záverečnom sektore, takže aj keď Juraj Mikoš naozaj dosť zvolnil, treba povedať, alebo mu už úplne odišli pneumatiky, tak už to nič nezmení, pretože teraz vidie na cieľovú čiaru a napriek tomu, že ten rozdiel sa tam nakoniec doslova stal mikroskopickým, tak Juraj Mikoš vyhráva aj druhú jazdu kategórie T4. Za ním teda Laura Vetterová a mimoriadne nespokojný Martin Pór na bronzovej priečke. Rozčarovaný, lebo tempo mal a myslím si, že by dokázal s tým Jurajom zabojovať výrazne skorej, lebo by sa mu Juraj pravdepodobne nevzdialil. Laura potom tiež chytila tempo v tej druhej časti pretekov, ale bolo to pravdepodobne pre Martina už hodne neskoro a určite je z tohoto rozčarovaný, že takto si predpokladám záver dnešného pretekárskeho dňa nepredstavoval. Ale aj taký je život občas. Nie všetko je podľa našich predstav. Auktasis Motorsport. Už nás to tu chytá. Nielen to teplo, ale aj prítomnosť na rakúskej strane hraníc. My sa postupne posúvame v našom programe ďalej a ďalej. Poďme sa ešte pozrieť na nejaké tie replaye. V podstate treba povedať, že v rámci tej akčnosti prvej jazdy T4, tak táto druhá bola o dosť pokojnejšia, že skôr to bolo takéto čakanie na Godota povestné, že v podstate to vyzeralo, že už tam niečo Martin Pór vymyslí a nakoniec nič z toho, takže taká klasická brukovina certifikovaná. A myslím si, že toto je aj ideálny priestor, Tomáš, aby som ti na chvíľu zobral slovo a dal priestor Maxovi. Tak dnes tu so mnou stojí už druhýkrát Juraj Mikoš. Juraj, druhýkrát si závodil, druhýkrát si zvíťazil. Ako sa cítiš? Cítim sa skvelo. Teraz to bol opäť to náročný pretek, pretože som mal nejaké menšie technické problémy, ale som rád, že sa mi to podarilo udržať. A bolo to aj lepšie oproti tomu prvému preteku, lebo si spomínal, že si mal nejaké aj zdravotné problémy kvôli tým horúčavám. Bolo to lepšie? Cítil si sa lepšie? Hej, cítil som sa lepšie, aj mal som vlastne celý pretek skoro náskok, čiže išlo sa mi o moc lepšie, len motokára nebola úplne ideálna, takže to bolo aj tak ťažké. Tak ale nakoniec si to dotiahol za tú cieľovú čiaru ako prvý, takže gratulujem, chod si oddychnúť a užívaj si víťazstvo.